OK, dámy a páni, akurát dnes mi prišla táto tlačiareň, extrémne som natešený. Prišla mi z opravy, fičí všetko tak, ako má. Tam už sa mi začína aj tlačiť. A tlačím pre zákazníka. Zaostri, jak sa volá? Axolotl. Už sa levelinguje a dám vám okamžite vedieť, ako začne už tlačiť. OK, akurát sa začal nahrievať, vidíte, už sa nahrieva. 161, 169, 178, fičí to čo? 186, 193, už sa aj ventilátor zapol. Tam je to inak Bambula A1 kombo, len nemám pripojené AMS-ko. Ale aha, čo sa tam už deje? Tam sa niečo deje, ježmiečku. Tam sa už niečo deje, už to tam fičí. Tak, aha, už to tam jeden. No, tu je aspoň dobrý výhľad na trysku. No, už to ide v podstate, už to tlačí. Ježiš, nech to ide. Yes, ide to. Ide to. Kokos to má rýchlosť. Pozrite, to je, čo ja viem, 5 sekúnd toto. No, už fičí. Bude to trvať 2 hodiny 26 minút. Tlačím to z PLAčkového... Prečo chcem povedať AMS-ko? Tlačím to z modrého PLAčka. A teda tak chcem extrémne poďakovať firme Michael 3D, čo mi toto opravili, pretože mi dali toto zadarmo k tomu. Extrémne vám ešte raz ďakujem. A toto sa už tlačí, takže čau. Akurát to robí prvú vrstvu z 207 vrstv, čiže to bude mať vrstv, ale neviem, jak to vysloviť, čiže to bude mať 207 vrstv. A extrémne sa mi trasú ruky. Bum, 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 bum. Aha, čo sa už deje? No, paráda. Už to fičí. Inak všetko to natáčam na hentu, tamtú kameru. Čiže keď budete chcieť videjko, čo ja viem, všetky aprílové vytlačky môžem urobiť. Tak teda daj sem like, odber, koment. Zdieľaj to so všetkými tvojimi kamarátmi, s rodinou. Zdieľaj to so všetkými proste. A čau. Natočím ďalšie videjko, keď to budem dávať dole z tej dosky. Dobre, čau.